Ahoj, pripravil som si ukážku rozloženia a zloženia tohoto stanu od Sovnaran. Poď sa na to pozrieť a uži si to. Stačí stan odomknúť, pomocou hydrauliky otvoriť, potiahnuť teleskopický rebrík a stan je rozložený. Je to úplne jednoduché. A tuto keď pridvihnem plášť, tak na pripevnenie všetkých okien zo všetkých troch strán je tu vždycky takáto dierka a vo vnútri je ďalšia dierka. Potom sa do nej môžete pozrieť, že nepchá sa to len takto, ale musí sa dovopchať aj do tej druhej dierky, ono tam úplne zapadne. Až potom to tne tak ako má, hej.